to začiatkom mája roku 1973, keď som poprvý raz kráčala na nové pracovisko. Nešla som do neznáma. Veľkrop som poznala ešte ako malé dievča a neskôr, po oslobodení, som tu bola niekoľkokrát ako poslankyňa okresu. Obec má iba 67 domov a niečo vyše 300 obyvateľov. Roboty a prekážok som sa nebála. Hlavy mi však vírilo množstvo nepokojných myšlienok. Vedela som, že starší občania si ma pamätajú ešte z detstva, keď som sem chodila s matkou prosiť o kúsok chleba. Mala som obavy, že mnohí ľudia ešte neprekonali predsudky z rokov, keď som žila v biede a neustálom ponižovaní. A odteraz budem stáť pri kormidle ich obce. Narodila som sa po prvej svetovej vojne v osade za Majerom v Stropkove, kde dodnes býva moja matka. Mala som 10 súrodencov. Čoskoro som však spoznala krutosť osudu cigánskych detí. Nechcela som žiť ako ostatní. Pravidelne som chodila do školy. Aj otec mi stále prizvukoval, že iba vzdelanie ma môže vytrhnúť z biedy a cigánskej osady. Vychodila som 4 mešťanky, čo v tých časoch znamenalo veľa. V mojom živote sa však aj potom dlho nič nezmenilo, lebo som bola bez práce. Ako stovky iných občanov v kedysi chudobnom podukelskom kraji. Až po oslobodení našej vlasti svitli pre všetkých lepšie časy. Bola som veľmi šťastná, keď som začala pracovať. Najprv doma, v bývalom roľníckom skladištnom družstve, potom na ONV v Stropkove a na národných výboroch v Chotči a Bukovciach. Prácu som si veľmi vážila a snažila som si ju vykonávať svedomite. Dnes sa mi už ani nechce veriť, že iba prednedávnom som začínala v tejto chudobnej izbietke snovať plány na premeny obce. Za necelý rok dokázali naši občania takmer nemožné. Na jar v roku 1975 sme sa mohli pochváliť novou budovou. Prístrešok v nej našli i naše deti a máme sa i kde zabaviť. Chvále Veľkropčanov treba povedať, že tak ako v minulých rokoch, aj dnes nežistne pomáhajú pri zveľaďovaní a skrášľovaní obce. A nezabúdame ani na našich starkých. Bývalú úradovňu Národného výboru zrekonštruujeme a dôchodcovia budú mať v nej svoj klub. Keď som pred 4 rokami kráčala poľnou cestou do Veľkropu,
trápili ma skľučujúce pocity. Občania sa však čoskoro presvedčili, že všetko, čo robím, robím pre ich dobro, a tak sa ľady medzi nami čoskoro prelomili. Dnes si výborne rozumieme. Ľudia za mnou prichádzajú s mnohými problémami. A ti starší prídu i s prosbou o napísanie listu deťom alebo príbuzným. Máme iba jeden telefon. A tak nečudo, že často musím privolať pomoc k chorému. Na slávnostné otvorenie kultúrneho stánku sme pripravovali divadelnú hru. Všetko sme však museli robiť sami, bez akýchkoľvek skúseností. Predtým sa v obci divadlo nikdy nehralo. Voľné chvíle trávim najradšej doma s rodinou. Mojím koníčkom je mať pekný byt a varenie. Keď domov zavíta občas dcérka Boženka i s deťmi, vtedy je u nás plno haravary. Som šťastná, že sa nám deti vydarili. Od malíčka sme ich viedli k tomu, aby sa učili a hlavne svedomite pracovali. Nechcela som, aby mali také detstvo ako my s manželom. Sa zmenilo v našom kraji za posledné obdobie. Zbohatol i opeknel.
som šťastná a hrdá na to, že aj ja, ktorá som vyrastla v chudobnej osade za Majerom, som mohla svojou skromnou prácou aspoň niečím prispieť k týmto premenám.